Áno. Pri príležitosti 79. výročia oslobodenia Liptovského Mikuláša Červenou armádou, prvým československým armádnym zborom Ludvíka Slobodu, robím toto video v boji za mier a na česť padlým osloboditeľom, hrdinom tu na Nicove nad Liptovským Mikulášom. Áno, Nemci tu nám mali postavené vojenské hniezdo. Ako vidíte dole je Liptovská Mara. Liptovský Mikuláš mali ako na dlani. Boje o Liptovský Mikuláš boli veľmi, veľmi krvavé. Padlo tu moc hrdinov Červenej armády, takisto aj Čechov a Slovákov. A k tejto príležitosti by som chcel zarecitovať báseň od nášho veľkého Liptáka Milana Rúfusa Modlitba za mier. Napomeň našich otcov, Bože, nad hviezdami, nech trochu myslia, čo sa stane s nami, keď začnú vojnu a všetky svoje hnevy vylejú na seba. Tie hnevy ako plevy, i nebo bude choré, napomeň našich otcov, ty tam hore, že sa nesmie, že ako ty si svätý, aj zem je svätá, veď chodia po nej deti.